sľubujú mi isté zisky v tisíckach percent, no tak potom asi nepotrebujú moje peniaze. Áno. Hej, to je asi základ. Daniel si spravil obrovský research a rozhodol, že ktoré krypto sa bude pridávať. Nerozhodol, my máme zavedené zasadnutie investičnej rady a tam sa hlasuje o predložených návrhoch, to by som podotkol. Aj sme mu tam volačo, ako som mi to povedal, protirečili. Aj zamietli. Tentokrát to bolo taká vášnivejšia diskusia. Vítajte pri našom 36. podcaste, kde si opäť rozoberieme novinky z kryptotrhu a z Fumbi. Poďme na to. Páni, vítajte, Daniel a Juraj. Ako sa máte dneska? Dobrý deň, prajem. Ja sa mám dobre. Veľmi dobre. Dneska je to naozaj zaujímavý deň. Dejú sa veľké veci. A prečo? To je dobrá otázka. Dobre, okrem všetkých iných vecí, skôr myslím takého z toho krypto pohľadu. Čo sa stalo? Tak z krypto pohľadu je zaujímavé to, že dneska prišlo k takému ďalšiemu prelomu na cene Bitcoinu aj niektorých ďalších kryptoaktív teda, ale Bitcoin dneska to ťahá. OK. A je to prelom, ktorý je jeden z mnohých, niektoré už boli predtým a niektoré zase ešte len prídu a o ktorých vlastne hovoríme už dlhší čas, že budú prichádzať. Súvisí to nepochybne s tými americkými ETF-kami, pretože je to jednoducho príliv peňazí, ktoré sa lejú na ten bitcoinový trh a nemajú sa kade vylievať, preto zvyšujú tú cenu. Čiže nie je to nič iné, než to, čo sme už dlho hovorili, ale o to krajšie je, že to teraz vidíme v realite. No a teraz Daniel môže povedať, že čo to znamená? No, ja by som možno len doplnil k tým ETF-kám, čo spomenul Juraj, že počas posledných dní sme zaznamenovali taký veľmi zaujímavý trend, ktorý súvisel s tým, že tie ETF-ka zhromažďovali v niektorých dňoch dokonca 10 000, v niektorých dňoch 5 000 bitcoinov denne, pričom denná emisia bitcoinu sa pohybuje niekde okolo úrovne 900 bitcoinov za deň, čiže oni vlastne 5 až 10 násobok tej novej emisie vlastne skupujú do tých fondov, čo signalizuje obrovský prílev kapitálu. Dobre, ja možno len poviem to, že teda stalo sa to, že Bitcoin prekonal sumu 50 000, lebo to sme nepovedali. Eur áno, 50 000 eur. Až 52 000 dokonca. 52, presne tak. A vyzerá, že zatiaľ stále rastie a s ním vlastne, myslím, že Ethereum prekonalo 3000, takže môžeme povedať, že nastal nejaký taký bull run a myslím, že čoskoro dosiahneme tie hodnoty, ktoré boli v roku 2021, nie? Koľko tam bol vtedy Bitcoin ATH? $69 000. Nepamätám sa presne v eurách, koľko to bolo, ale bolo to niečo, čo $69 000. Tak to už naozaj nie sme ďaleko. Nie sme ďaleko, aby sme to prekonali. Čiže čo, po 2 rokoch sa vraciame k tým sumám, ktoré boli? Po 2 rokoch prakticky, ako to bolo vždycky na Bitcoine, aj keď boli tie predchádzajúce cykly iba 3, v podstate, ale dejú sa naozaj rovnako a tento proste prebieha takisto. Čiže na jednej strane bol vrchol predchádzajúceho cyklu, po ňom vždycky prichádza ten prepad o 10%, potom prichádza ten stabilizačný rok, no a potom sa spúšťa opätovne vlastne ten nový cyklus bíčí s novými all-time high a je zaujímavé, že to vždy prebieha rovnako. Môže to súvisieť nejakým spôsobom s nejakými rytmami makroekonomickými, kto vie, ako to celé je. Ale myslím si, že teraz tie faktory sú nastavené, takže si neviem ani nič iné predstaviť ako razantný, dlhodobý, veľmi vysoký nárast. Dobre, myslíš si, že keď prebehne tento cyklus ďalší nárastu a znova poklesu, že budú ľudia už potom kvázi poučení z toho, že majú veriť kryptu, aj keď to teda poklesne? Lebo to sme videli napríklad aj teraz, že kam sme klesli na 18 000 eur za Bitcoin. Ešte aj nižšie. No. Ešte aj nižšie a vlastne vtedy sme tiež ľuďom rozprávali, že stále to má potenciál, stále to má význam, mali by investovať. Samozrejme, je to veľmi ťažké vtedy mentálne si povedať, že dobre, tak teraz to nakúpim, keď to išlo zo 60 na 18, ale vracame sa tam naspäť. Čiže moja otázka je, či si myslíte, že pri tom ďalšom poklese, či už ľudia budú tomu viacej veriť a budú investovať, keď to bude? No to je otázka, že ako sa to bude chovať teraz, pretože na trh vstúpil úplne nový faktor. Tie ETF-ka bolo by zaujímavé sa dostať niekde k dátam, že aká je skladba ako keby ich klientov
že aká časť tých klientov sú také tie nejaké krátkodobé Wall Street záujmy, nejaké proste špekulatívne investície a aká časť sú už dôchodkové fondy napríklad. Pretože ak by to bolo tak, že väčšia časť toho už sú pravidelné investície, pravidelné sporenie, tak by to vyvolávalo ako keby väčšiu stabilitu možno na tej cene. Ale tak či tak, ako náhle bude veľmi veľký ten pomer in the money, out of the money, to je pomer ľudí, čo sú v zisku a čo sú v strate. A keď ten priemerný realizovateľný zisk u ľudí bude niekoľko násobok, tak tá ako keby potreba odpredávať samozrejme znovu príde, ako aj na predchádzajúcich cykloch a mohla by skutočne ako keby odčartovať nový cyklus poklesu. Lenže ak dovtedy už legislatívne a účtovne a inak budeme pripravení v obchodoch a v podnikaní prijímať bitcoiny a držať tie bitcoiny, tak teoreticky nemusí ani vlastne vo finále k takým veľkým poklesom prichádzať, pretože nebude možno, že nutný príliš odpredaj do fiatu na zrealizovanie zisku. Okay. Takže to by bolo veľmi zaujímavé, že ako by sa takéto niečo premietlo do zmeny tvaru toho bitcoinového cyklu. A budem na to sám osobne veľmi zvedavý. Ak by znovu začal bitcoin klesať aj po tomto cykle nárastu, tak myslím si, že už oveľa viacej ľudí pochopí, že asi nepôjde na nulu a asi tie civilizačné zmeny v podobe novej legislatívy, v podobe vstupu bank do sektora asi znamenajú viac, než je momentálny pohyb ceny a myslím si, že tým pádom možno aj ten pokles nakoniec nebude taký veľký, ako zvykol byť. On sa nakoniec pomerne znižuje vždycky. OK. Daniel, chceš čo? Ja by som možno v aktuálnej situácii nepodceňoval ani ten vplyv toho bitcoinového halvingu, pretože bude to tuším už o 2 mesiace, možno necelé 2 mesiace a tým pádom aj retailoví investori, aj ťažiari a inštitúcie si nejakým spôsobom začínajú uvedomovať, že opätovne dojde k zníženiu tej odmeny za vyťažený blok a teda Bitcoin bude stále vzácnejším a vzácnejším aktívom. Okay. Čiže aj to je nejakým faktorom toho dopytu. Dobre, vlastne halving budeme rozoberať v nejakých najbližších podcastoch, čo budeme mať, lebo naozaj, ak si povedal, za pár mesiacov je to tu a myslím, že to bude veľká téma. Stiahnite si Fumbi appku a využite krypto naplno. Ja sa možno opýtam ešte inak, že čo robiť teraz, keď to rastie? Čo robiť? Ako by sa mali... Okrem toho, že tešiť sa, hej? Áno, okrem toho, že tešiť sa. Lebo možno začnem ja, že vidíme, že aj u nás klienti, samozrejme, že čas vyberá nejaké zisky, čo je pochopiteľné, a čas rozmýšľa nad tým, že by sa chcela viacej s kryptom hrať a možno investovať do niečoho rizikovejšieho alebo do takýchto vecí, že... Je to zaujímavá úvaha a ja si myslím, že niečo na nej je. Pokiaľ človek si vytvorí nejaký taký vankúš, hej, že dal som 10 000 do Bitcoinu, mám z toho teraz 16 000, takže mám tam 6 000 akože rezervu, aby som nebol v strate, tak viem si predstaviť, hej, že z tých 6 000 niečo vyťahnem, nejakú trojku a skúsim ju dať do niečoho rizikovejšieho. Len pozor, tu už opúšťame vody sporenia a investovania a dostávame sa vlastne do finančnej špekulácie, ktorá pokiaľ prebieha laicky, to znamená s nedostatkom informácií, tak je takmer vždy odsúdená buď k neúspechu, alebo teda k úspechu, ktorý vzniká čistým šťastím a lotériou, ktorý je často ešte nebezpečnejší. OK. No ja osobne pokračujem vo svojej stratégii pravidelných nákupov, to som tuším aj spomínal v minulom podcaste. Čiže toho sa držím a neviem, osobne si myslím, že ten cyklus je ešte len na začiatku a že teraz, keď rastie Bitcoin a posilňuje svoju dominanciu na trhu, takže v budúcnosti možno uvidíme to, čo sme videli počas minulých cyklov, a to je to, že v jednom momente sa začali vyberať zisky z Bitcoinu a začali sa napríklad prelievať do niektorých altcoinov, ako je napríklad Ethereum alebo niektoré tie populárnejšie. Možno to uvidíme, možno nie uvidíme, ale stále sa to doposiaľ opakovalo. Áno, tá logika za tým je, že Bitcoin má kapitalizáciu vo vyšších stovkách miliárd, možno, že už teraz aj zase prekročil vlastne ten 1 bilión. A keď máte coin, ktorý má kapitalizáciu celkovú hodnotu 10 miliónov, 20 miliónov, tak prílev peňazí, povedzme
100 miliónov do Bitcoinu s ním prakticky nemusí pohnúť. Je tam aj nejaký odpredaj a tak ďalej. Ešte 100 miliónov do tohto malého coinu môže vlastne spôsobiť zmnohonásobenie jeho ceny. A nie že späťnásobenie, pretože tých 100 miliónov sa rozvrství iba medzi tie coiny, ktoré sú predávané na burze. Tie, čo sú držané, tie sa proste prehodnotia. Čiže tých 100 miliónov môže spôsobiť 20-násobný nárast, hej? 2000, 3000, 5000%. A jasné, že dáva určitý zmysel mať v takom skvelom coine niečo uložené, ale ako ho človek dobre vymakne, že? Musí to zanalýzovať ten trh a nájsť ho. Čiže my máme vo Fumbi rôzne typy týchto pokročilých portfólií. Či už je to AI portfólio, alebo je to portfólio druhej vrstvy, Metaverse a podobne. To sú všetko coiny, ktoré majú nejakú šancu, že keď sa začnú diať peniaze nielen do Bitcoinu, ale aj všade okolo, tak vďaka tomu, že majú nižšiu tú štartovacú čiaru, tak môžu deliverovať výrazne väčšie výnosy. Ale za tú cenu, že samozrejme je to riziko, lebo zrovna môžete trafiť niečo, čo sa nikam nepohne, alebo naopak to pôjde dole. A v skutočnosti vedľajší coin urobí 3000%, takže človek ešte aj nezarobí a ešte ho aj porazí. Áno. Možno, že je lepšie niekedy pristúpiť k tomu tak konzervatívnejšie ako Daniel a proste pokračovať v pravidelných nákupoch Bitcoinu, Etheru. Nech sa deje, čo sa deje, tu nás sa nám nemôže nič stať. V podstate hviezdičky s výnimkou neznámych neznámych rizik, ktoré nevieme predpovedať. V skutočnosti sa nám vždycky môže niečo stať, ale nevieme čo. Áno. Takže asi tak by som to videl a keď má niekto odvahu, nechcem ho od toho odhovárať, ale treba si uvedomovať, že to je iné niečo ako investícia do Bitcoinu. Ja by som to možno chcel ešte varovať našich divákov, že určite s týmto rastom a s rastom celého trhu príde strašne veľa skemov, ktoré sa budú odvolávať, že vôbec riešia krypto, pritom vôbec nemusia riešiť krypto, a len budú používať názov kryptomeny ako zástierku na vylákanie peňazí. Už teraz to vidíme v niektorých komunitách kryptomenových na Facebooku, že ľudia tam píšu, aby im pomohli s tým, že myslel si, že investuje a pritom poslal peniaze úplne niekde africkému princovi, dajme tomu, a bohužiaľ to nepríde. Čiže chcem apelovať na ľudí a na našich divákov, aby si dávali väčší pozor a do čoho investujú a cez koho investujú. A verím tomu, že tých ktorí nás sledujú, tak by sa to nemalo stať a zároveň by som chcel akože aj vyzvať ľudí, lebo boli sme nominovaní na podcast roka a zatiaľ ešte nemôžete hlasovať, ale budete môcť hlasovať za pár mesiacov, my vás o tom upozorníme buď v našom podcaste alebo cez e-mail, takže budeme radi, keď budete šíriť dobré meno o Fumbi a respektíve o našich podcastoch a pomôžete nám vyhrať túto súťaž. Ja by som sa chcel vrátiť k tým skémom, že mne sa najviac páčil ten ském, kde týpek šíril vlastne cez e-maily, že je kozmonaut zavretý na ISS a potrebuje peniaze, aby sa dostal domov dole. A podarilo sa mu takýmto spôsobom tiež vylákať celkom dosť prostriedkov od častokrát starších ľudí, ktorí chceli pomôcť. A zároveň sa tešili, že sa im odvďačí, keď sa vráti domov. No v tomto prípade krypto vytvára ako keby uveriteľnejší narratív, pretože keď človek z každej strany vidí, že to krypto rastie, z televízie, z novín, tak mu príde takáto správa od nejakého kryptoprinca oveľa uveriteľnejšia a o to dôležitejšie si treba dať pozor na to, že bude ich proste raz ako huby po daždi, to je isté. Proste treba si dávať pozor, lebo naozaj, že tí ľudia, ktorí za tými schémami stoja, tak sú veľmi vynaliezaví a teraz hlavne s príchodom AI a upravovaním hlasov, fotiek, všetkého možného, tak vedia veľmi efektívne podviesť ľudí, ktorí sú teda neznali v tejto problematike. Tak, čiže neverte žiadnym známym osobnostiam, ktoré vám radia investovať do nejakých špeciálnych coinov, pretože to vôbec nemusia byť oni. Môže to byť kľudne AI. Takisto vlastne, čo je najdôležitejšie, je skontrolovať si základné parametre tej ponuky. Čiže sľubujú mi isté zisky v 1000%, no tak potom asi nepotrebujú moje peniaze. Áno. Hej, to je asi základ. Keď vedia deliverovať 1000% s istotou, tak buď majú už dosť svojich peňazí,
alebo si môžu dohodnúť interview u saúdskeho princa, ktorému to vysvetlia a je to vybavené a nemusia sa kašľať s retailom takzvaným. No, ale pokiaľ niekto dáva ponuku, ktorá neobsahuje slovo garantovaný, vidíte, že tá firma má nejakú reputáciu niekoľkoročnú, web stránka vyzerá seriózne, má nejakú históriu, nejaké reviews, sociálne siete a tak ďalej. Čím mohutnejšie je to zázemie, tým lepšie. Takéto podvody zväčša vlastne budú mať iba veľmi málo z toho vytvorené a aj na tom často zistíte, že to je vlastne podvod, hej, že ak majú sociálne médiá, tak sú tam nejaké prapodivné profily, ktoré im tam píšu, častokrát s gramatickými chybami. Myslím si, že o tom, ako sa na to pozerať, by sme mohli mať celý ten podcast. Čiže... Je to rozhodne zaujímavé. Keď sa na tom chce niekto pobaviť a skúmať to, tak môže sa nám ozvať, môžeme poslať veľa linkov. Každopádne dávajte si pozor, to je asi taký základ. Dobre, mám tu potom informáciu, že vlastne vydali sme von výročnú správu, novú. Áno, za rok 2023, čiže kto chce, môže si ju prečítať, už je publikovaná na našom blogu a je tam komplexné zhrnutie kalendárneho roka 2023 od nejakých dát, čo sa týka cien, výkonnosti, dominancie bitcoinovej až po nejaké aktuality z kryptotrhu, on-chain dáta, informácie týkajúce sa NFTs, DeFi, stablecoinov a taktiež noviniek vo Fumbi. Super. Lebo jedna z tých noviniek, čo teraz máme, je, že sme rozšírili vlastnú voľbu novej kryptomeny. Áno. Rozširovali sme produkt vlastná voľba na základe nejakého dopytu zo strany našich klientov. Sa pýtali, či tam nebudeme pridávať nejaké nové kryptomeny, tak sme tam pridali, ak sa nemýlim, bol tam Atom, teda Cosmos, Chainlink, Solana a Polygon. Že máme tam 4 nové kryptomeny, do ktorých už môžete odteraz investovať. Ale aj tak si myslím, že možno lepšia forma investovania je to portfóliové investovanie. Toto je skorej naozaj, keď veľmi dobre viete, že o čo máte záujem a je to práve tá konkrétna kryptomena. Alebo že proste ste ochotní znášať rizika toho, že sa rozhodnete pre tento coin, lebo že my nelistujeme nejaké výmysly u nás vo Fumbi, ale ten coin sa môže správať možno inak ako ten trh a môže poklesnúť aj napriek tomu, že celý ten trh rastie. Takže to sú také tie, že vy si musíte veriť v svoje vlastné rozhodnutie. A povedzme si, hej, že Solana, hej, dali sme ju tam, lebo je to jeden naozaj z najväčších projektov. Je to zaujímavý blockchain, bežia aplikácie na ňom všelijaké, ale je to blockchain, ktoré má tlačítko s vypnutím a zapnutím. No a akože tá Solana tým pádom celkom nenaplňa tú hlavnú blockchainovú nejakú vlastnosť, ale blockchain má 3 hlavné ciele, to sa volá blockchainová trilema. A ďalšie ciele sú škálovateľnosť a rýchlosť transakcií, hej? Čiže v podstate tam je vlastne Solana vynikajúca. Čiže z toho uhla pohľadu je ten blockchain veľmi obľúbený, lebo dokáže procesovať obrovské množstvo transakcií veľmi lacne. A tým pádom je to tiež ako alternatívne riešenie finančnej infraštruktúry. Teraz povedať, že na základe toho, že sú tam nejaké bezpečnostné výhrady, tak je to coin, ktorý treba zahodiť, to by som určite nechcel. Len chcem ako poukázať na to, že treba byť opatrný, že sú tam určité veci, čo treba zohľadniť. Ale má veľkú požiadateľskú základňu a aj naši klienti si ho vlastne vyžiadali, takže preto sme ho tam zaradili. Super. Dobre, a teda okrem coinov nových v produkte vlastná voľba sme prešli opäť externým auditom peňaženiek, už teraz 10. Čiže už 5 rokov pravidelne auditujeme kryptopeňaženky, aby vedeli klienti, že reálne kryptomeny sú nakúpené a že sú tam, kde majú byť. A vždycky ich je trošku viacej, takže tí naši auditori sa vždycky prekvapia, že koľko už máte tých kryptomien, už 72? No výborne. ale je to dôležité aj pre nás a sme veľmi radi, že tá spolupráca prebieha, že to môžeme našim klientom dodávať vlastne každý pol rok. A je to vždy taký príjemný pocit, ako keby završenia nejakého obdobia. Mm-hmm. Čiže ďalšiu môžeme očakávať, myslím, koncom júla alebo začiatkom augusta tohto roka. No a neviem, čo by som k tomu ešte povedal. Už asi nemusíš nič. Ja už len spomeniem, že blíži sa naša kvartálna aktualizácia, ktorá prebehne teraz v priebehu pár dní, kde teda budeme opäť aktualizovať naše portfólia, budeme pridávať alebo odoberať kryptomeny, ktoré by tam už
nemali byť a pridávať kryptomeny, ktoré by tam mali byť. Takže zás opäť Daniel si spravil obrovský research a rozhodol, že ktoré krypto sa bude pridávať. Nerozhodol, my máme zavedené zasadnutie investičnej rady a tam sa hlasuje o predložených návrhoch, to by som podotkol. Aj sme mu tam volačo, ako som mi to povedal, protirečili. Aj zamietli. Tentokrát to bolo taká vášnivejšia diskusia, ale myslím si, že ten výsledok je nakoniec najlepší pre všetkých. Dobre, čiže vlastne ktoré vlastne portfólia všetky budú aktualizované? Bude sa aktualizovať Fumbi Index portfólio a budú pridané nové aktíva do produktu pokročilé portfólia. Super, takže to si vlastne ľudia všetci nájdú v mailoch, ktoré budeme posielať o aktualizácii. No dobre páni, myslím, že dneska sme toho prebrali a dosť. Je super správa, že konečne po vyše roku krypto začalo intenzívne rásť a dostávame sa na hodnoty, kde sme boli v roku 2021, keď bolo naozaj, že veľmi veľa klientov k nám prišlo a verím tomu, že tí, čo investovali vtedy, tak sa teraz tiež opäť tešia, že inak je pravda, že keď som ja pravidelne investoval, tak ja som bol už v pluse oveľa skôr, ako keby som investoval iba vtedy a čakal. Lebo naozaj, že ja som už bol pred mesiacom 2 v pluse a s tou rozdelenou vlastne DCAčkom, to znamená, že pravidelným investovaním do indexu. Takže... To je najlepšie, určite to pravidelné investovanie. Mimochodom, ak niekto chce si otvoriť ku nám trvalý príkaz alebo subskripciu na platobnej karte, tak také niečo je samozrejme možné. Teraz je to vlastne novinka, že? To je vlastne presne novinka medzi možnosťami vkladu, je teraz také, že automatický vklad. Áno. Viete si tam nastaviť automatický vklad platobnou kartou, dokonca už od 20 eur mesačne, pre ľudí, ktorí si chcú sporiť povedzme v menších sumách. Pre niekoho môže byť tých 50 eur, čo je základný vlastne vklad priveľa na mesačnej báze. Čiže je tam takáto možnosť a ďalej samozrejme je tam aj možnosť nastaviť si z kreditu automatický vklad. Ten môže byť veľmi flexibilný a takisto človek si môže vo svojej banke nastaviť trvalý príkaz, pokiaľ je to možné, ale to už je ako keby mimo našej appky. Budeme určite robiť aj na ďalších možnostiach týchto automatických vkladov, aby to bolo čo najkomfortnejšie, pretože pravidelné investovanie v každom obore investičnom je najlepšie, ale v krypte sa to naozaj je to vidieť najviac, ten rozdiel. No dobre, ďakujem vám veľmi pekne páni. A ja by som sa možno sa opýtať divákov, že ak máte vy nejaké otázky alebo chceli by ste niečo vedieť, či už zo sveta kryptomien alebo z Fumbi, tak nám kľudne napíšte do komentárov dole pod video alebo na hociakú sociálnu sieť, aby sme to možno zahrnuli do ďalšieho podcastu a prípadne to rozobrali a povedali. Takže ďakujem a majte sa. Dovidenia. Dovidenia.